Gotika 1345. Nymfa, poloboh prekračujúci rieku, preváža malomocných na ostrov. Bol november, skromné útorky. Po bohoslúžbe za zosnulých pchali farárovi do úst holé koruny. Páže držalo kráľovninu vlečku, kým nesúdržný sprievod obchádzal zanedbané hroby stavatielok. Vľakne si a začne šepkať do naftovej rúry, že morové cintoríny a diela na obliehanie treba navždy zapečatiť. 2024. Ešte mám priveľa času na balzamovanie, navštevujem tvoj cintorín a odtieram si tvoju hymnu o tvár. Cítim zápach deravých pančúch prevesených na prádelnej šnúre. Milujem sa sama so sebou v kúte a myslím na to, že vypustím koniec obývacej izby.